To je masko ako Igorová hlava. Zdravím, pane. Ako pomôžem? Dobrý deň, zdravím. Jedná sa o to, že vyberám škrydlu na dom a to máte len týchto 6 kusov. Asi nerozumiem. Vlastne máte tu len 6 kusov tej škrydly, takže či máte aj viac kusov, alebo máte iba toto, či má ísť inde do iných stavebnín. Koho chce sa nepočúvaš? Tak to je zase. Viete čo, to sú iba vystavené kusy, takže na sklade máme plné palety toho. No proste aj tak sa mi to nevidí, lebo keď by som zobral všetky tie škrydly, ktoré sú tu vystavené, tak mi to proste nebude stačiť. Ale to chcete všetky druhy na jednu strechu? Tak ja prvýkrát stavím, ja neviem, ako to funguje. To nejdu všetky druhy na jednu strechu? No, ak staviate chliev, tak áno, ale ak staviate rodinný dom, tak by som odporučil jeden druh na celú strechu. Ja aj takto. Tak vás poprosím 3 z tejto a 3 z tejto. Fú, to ozaj nie je to takýto jednoduchý. Čo ste hovorili? Hovoril som, že jednoducho to vyriešim, že vnútri. Poďte kľudne za mňou. A to mám ich zobrať všetky so sebou? Viete čo, stačí iba rozum, keď si zoberete. Viete čo, nemusíte si ani sadať, ja vám dám katalóg. A ja tak idem preč, tak si to pozrite a zavoláme si. Dobre, rozumiem. Ja vám volám. Dobre, majte sa, zavoláme si. Ale bohužiaľ, prečo? Také otázky blbé. Monka. Majte sa, dovidíc. Nejaké cudzie číslo. Dobrý deň, Big Bang Drevostav zvolen, ako pomôžem? Zdravím. Drevostav? Tak som sa asi zle dovolal. Ja som volal ohľadom škredly. Majte sa, dovidíc. Aha, dobre, majte sa. Preboha, to čo bolo? Ale ten hlas mi bol povedomý. Asi by dal zle číslo, idem za ním. Dobrý, zdravím. Idem nájsť. Pre Boha, vy čo tu robíte? Iba v skratke, jedná sa o to, že to číslo katalógu je nejaké zlé. Ja som sa dovolal na drevostav a ja chcem riešiť škrydlu, nie drevo. Ale to ste sa dobre dovolali, tak sa volá naša firma. Ako popravde úprimne som zmetený trošku, neviem, či sa mi teraz riešim drevo alebo škrydlu. Viete čo? Všimol som si to od samého začiatku, že ste zmetení troška. Sadnite si kľudne na 5 minút. Viete čo, ja aj postojím radšej. Tak si sadnite už aj vy, keď nestem obed. Teda mi to v kľude povedzte, o čo sa jedná. Ako vám to mám povedať v kľude, keď po mne kričíte? No tak ktorý z tých plechov ste chceli? Aký plech? Ja som chcel škrydlu. A mám to srdce. Kľudne dojedzte. Poď sem bližšie. Áno? My tu, v Big Mat, Drevostav zvolen, riešime všetko. Škrydlu, plech, aj drevo. Tomu rozumiem. Ja som prišiel ohľadom škrydly. Tak keby dačo, tak volám.